Kedy na strednom Slovensku žili takí, alebo ešte aj žijú takí susedia, ktorí sa neuveriteľne hádujú a veľmi často a veľmi krúto a hádžu si všelijaké predmety do záhrady a minimálne raz do týždňa veľká hádka a jedna taká naozaj veľká hádka vrcholila tým, že jeden kričí tomu druhému: no, aby si vedel, vyspal som sa s tvojou ženou, čo mi na to povieš? A opäť, nič, sme si 50-50.